hľadanie iných svetov. Ak nevezmeme do úvahy fantastické historky o lietajúcich tanieroch, budeme predpokladať, že UFO sú naozaj cudzie vesmírne lode, vynára sa nám základná otázka, odkiaľ k nám prichádzajú. Výskum prejavov života mimo našej slnečnej sústavy prebieha už dlho. Zatiaľ najpresvedčivejším dôkazom, že niektoré z hviezd, čo sú najbližšie k Slnku, môžu mať svoj vlastný planetárny systém. Prišli na to kanadskí astronómovia. Svoje pozorovania robili v 80 rokoch, v priebehu 6 rokov, keď sa v observatória Mancau na Havaji sledovali správanie 14 hviezd. Metódou, ktoré použili, merali rýchlosť hviezd presnosťou 40 km za hodinu a zaznamenávali akékoľvek pravidelné odchýlky. Je známe, že výkyvy v rýchlosti hviezdy alebo periodické pulzovanie na jej dráhe sú jasným náznakom toho, že má spoločníka, ktorý nie je viditeľný. Je to buď menšia neviditeľná hviezda alebo jedna či viac veľkých planét.